sa keď stráca onu rieku dolu, keď tam je všetko zanesené a keď ste po vode sa tak ide všetko veľa podľa. Pozrite sa, vážení občania. Vyčistila som celé vrchy lesy. Hej? Aj nie sú tam Ja už neviem, ja sa ani už som vám minule povedala, že sa tu ani nenaklonujem, ani sa neroztrhám. Tiež mám toľko ľudí, koľko mám, šetrím každý groš, hej. Pre mňa není problém aj 20-eurovú faktúru zverejniť. Zverejňujem všetko. Aj hociaký bločík, vyvesím to na web. Nemám prečo tu niečo pred vami tutlať alebo takéto veci. Nebojím sa toho, hej. Ale znova, vy si musíte uvedomiť jedno, že behom toho pol roka nemôžem urobiť zázrak, hej? To, čo tu bolo toľké roky, zanedbávané, alebo hej? Tak buď budeme tu stále po sebe niečo si vyťahovať, alebo nepôjdeme ďalej, alebo aj postupne je. A keď vám mám pravdu povedať, koľkokrát dúfam, že tí ľudia, keď si vybavím povolenie na orezanie celej tej rieky, že aj vy sa zapojíte, tí, čo vlastne bývate pri tých brehoch, že vám poviem, môžeš si orezať toto, tento vyrezať, že tiež, že nebudete nečine len tak sedieť. Potom budem tým ľuďom, ktorí ma nebudú chcieť pustiť na ich pozemok, hej, tiež sa tam helikopterom neskočím do toho potoka, no tak to sú tiež ďalšie problémy, ktoré budem musieť riešiť a chcem ich riešiť, ale znova si musíte vy uvedomiť, že sme všetci rôzni, hej. Niekedy niekto aj by súhlasil, ale akurát nemá vtedy náladu, hej, že vám povie tak, ale vždycky je to o dialógu medzi nami, hej. Pokiaľ nebudeme medzi sebou komunikovať. Ale na druhej strane, ľudia, uvedomte si jedno. Ja aj teraz, keď mi niekto povie, že nepokutujem ľudí, ktorí sypú bordel do potoka. Uvedomte si vy jedno, to skončí. A potom buďte istí, že budem ako pes, lebo niekto tu ten zlý musí byť. Hej? Lebo aby som stále po všetkých upratávala tie bordle, ten neporiadok, začnite a uvedomte si aj vy, že predsa teraz si môžete dať popolnicu, vyveže sa vám všetko. Od 1. januára bude iný systém zberu, separovaného zberu. Chcem so spoločnosťou, ktorú uzavriem zmluvy tak, aby ste každý mali doma popolnicu na sklo aj na papier. Aby sme sa naučili vlastne separovať tento A ten bude zadarmo. Tento separovaný vývoz je zadarmo. Hej? A za ďalšie. Chcem vás iba jednou upozorniť. Od 1. januára, vážení obyvatelia, každý by ste mali mať, keď bývame na dedine, buď kompostovisko, alebo komposter. Tak si to uvedomte. No, áno, breh rieky a ja neviem čo a kde a všade možne, alebo to idete vyviezť hore možne. Preto vám vravím, máte mať aby ste si aj vy uvedomili, že aj toto musíte mať, že ten bioodpad sa dá všetko zrecyklovať, hej? Ešte môžem ja sa vrátiť k tej ďalšej téme, aj keď teraz máme napadlo s tým odpadom. Tí malé chuďatka, ktoré tam pán Ďuriaš hovoril, že sa dávajú, tak nemá popolnice. Oni sa pozerajú, tie chuďatka, zoberú tie čierne plastové vrecia, prebehnú cez cestu a hodia to do toho potoka, do toho spádu, ktorý tam je. Keď som volal, teda ja som volal už viackrát na obecný úrad, sme nemali túto petíciu, ja som sa nebál, že kto volá, som aj povedal, že klidne môžete povedať, kto volá, nikdy som sa za nikoho neschoval, nikdy som nikomu nič neurobil, takisto ako všetci občania tu žijem, ale nemám na to dôkaz. Bolo mi povedané, že aby som to nafotil a tak, keď tam vybehnem, vyťahnem nejakú batík a začnem vykrikať na nich, že mám mobil a natáčam sa, všetci rýchlo zdrhnú. Ale treba aj to preveriť, lebo ozaj čierne plastové vrecia 5 kusov priamo do toho. Ja keď chodím tiež ku priehrade dolu, tak neraz som videl, ako tam do toho potoka hádžu. Čo príde, kyble plné, vreca. A to sú tí, ktorí tam nehovorili, dole nevidím. To zase je druhá vec, ale presne tí ľudia, ktorí tam bývajú. Ako to hovorím, že znehodnocovanie nehnuteľností a tak. Ale znova vám vravím. Znova som vám povedala, že ja nemôžem byť všade. Začnite byť všímaví. Však my tu prišli, preto sme však práve, tak si obchodte, nebojte sa suseda, ale prečo si, viete, niekto príde niekedy
niekedy trošička smiešne, hej. Sused... Ale však to sa bude... A oficiálne by sme nemali fotiť tých ľudí bez ich súhlasu, to je ďalšia vec. No, tak potom nečakajte odo mňa, že sa to nezmení. Ty ho máš iba upozorniť, hodím cika, lebo vykonávaš oné priestupy. Jedna popolnica 50 ľudí, nech sa nehnevajú, my máme 4 a jednu popolnicu platíme. Koľko tam je ľudí? 50 tam je, aj s tými malými. Minimálne. Ale však dobre, ja som vám povedala, že sa preverím, aké tam má pán Anton Ďuriáš, vlastne je, či to má ubytovacie zariadenie, nakoľko príde tam hygienik, prídu tam policajti, skontrolujú si, hej? Ďalšia vizitko, tam každú chvíľu chodia policajti, dá sa nejaký dôvod. Teraz bicykle tam kradli ľuďom už tu na Zrinku. Zasa mi odpadla trocha myšlienka, čo som s tým chcel povedať. Proste je to hanba pre Neslušu, keď príde nejaká kamarát, ktorý mi príde zo Žiliny alebo niekiaľ z Kysuce, sa bojí odparkovať auto, daj mi ho dovnútra, ja ti ho vonku nenechám. Kde to bývaš? Pre Krista Boha, a takým daným spôsobom je vtip, že najhoršia vec je, keď ti cigán povie, že dobrý noc sused. Takže neviem, treba s tým niečo urobiť. A vodne, čo robia porinku, to ani nerozpráva. Tí vreca, čo odávstávame peniaze. Áno, a keď majú peniaze. Ja som vyložila ven penny a za chvíľu bol takto rozdápený. Čo to tí deti tak robia. A potom, čo tí dievčatia roznášavajú, tí košky. Cigánky to všetko vyberajú. Všetko to vyberajú. Z toho nič človek nedošlo. Ja by som mala ešte takú pripomienku, že je urobený povyše, teda ako sa vchádza na Lúky, chodník z Dláždic. Cesta je a ten chodník miestami je aj 30 cm vyvýšený. Zrušili sa všetky mreže, ktoré tam boli, a tie mreže sú na tomto chodníku. Tá voda by mala vyskakovať hore. A mňa chytá des, Boha prosím o dážď, aby bol, ale keď má pršať, nás tam ide vytopiť. Tam je mreža, do ktorej to všetko steká, takže proste musí sa tam niečo urobiť, však treba si to i všetko pozrieť. Tam boli také maličké mreže, ktoré už sú všetky pokazené a vybraté to je a môže tam človek aj keď večer ide skočiť, aj podsloviť, alebo aj ten chorák celý zrobiť. No, takže treba aj sa na toto pozrieť a s tým treba niečo urobiť. Dobre, ja vám poviem jedno. Všetci tú starú kanalizáciu, hej, ktorá mala slúžiť na tieto povrchové vody, hej. Bože, je teraz teplo, smrdí. No. Čo tam všetci dávate? No. Všetci sa napojíte na kanalizáciu, preto tu bola postavená. Hej? Áno. Dobre, neriešme tí, čo neboli, ale vy, čo máte, všetci to naťahujete. Tak sa pripojte a potom to, čo vlastne predtým naši otcovia kedysi vybudovali, oni to nevybudovali na fekál, ale na túto povrchovú vodu. A tam ide o to, že ono to fakt nestíha odvádzať počas... Ale ja nie, že to nestíha odvádzať, lenže pripojte sa, nechcete odo mňa, už som párkrát bola, že idem sa hrabať do starej kanalizácie, ktorá je na povrchovú vodu a som tam po kolenách sračka, hej? No, tak pripojte sa a potom sa stará kanalizácia poriadne vyčistí, kde na čo teraz budem čistiť, keď mi ju za mesiac zase zasarajujete takýmto moným fekálom. To môžem vám povedať aj tá, čo ide po rinku. Však to je všetko fekál. Vypúšťajú tam močovinu takú. Keby ste to videli, večer o 10:00 to tak šľupí, ani neprší, sucho je. Z tých bočných uličiek Sucho je a močovka teče, ja nemôžem okno otvoriť, lebo mám pribranie jednu a na konci plota je ďalšia. Ale znova vám vravím všetci, vy si niektorí niečo neuvedomujete. Musíte sa napojiť na kanalizáciu. Hej? Z toho dôvodu,
Na ďalší rok Sevák si dá za úlohu aj so životným prostredím bude chodiť, hej, kto sa nenapojí na kanalizáciu. Budete musieť mať a doložiť im, ako ste si vyvážali vašu žumpu, hej, je. 3 roky si musíte archivovať. Tie také reči, ktoré tu boli, že vidíte, že niekto ani nemá žumpu a všetko to pere aj do potoka, že on akurát nemá tie papiery, není pravda. Lebo ten, kto vyváža žumpy, ten fekál, hej, on má v zmysle zákona archivovať si tieto doklady 10 rokov. Takže vaše neobstojí, že vy ste si niečo nedali spätne, vám ich radi vystavujú. Hej? A môžete mi povedať, kde sú tí fekály? Ja som tohto roku zháňala, tam je svedok fekál, čo nemôžem prísť, bo najbližšie bolo Čaca za 125 €, Žilina Sevák za 95 €. Áno, je na družstve. Nie, Radová družstvo nemá oprávnenie ani Žilina, nikto. Ale znova vám vravím, to nikoho nebude, poviem vám úprimne, zaujímať, že vy nemáte aj nebude si zaujímať, že vy ste posrali plán. A že ste nedokončili kanalizáciu. Prečo chcete trestať mňa tým? Ja nebudem vás trestať. Ako by nie? Počkajte na mňa, budem musieť zaplatiť, že nemám žumpu. A teraz sa vás opýtam, a doteraz čo nevyvážali, že? Minulý rok na vytiahli žumpu, ale tento rok už nemôžeme zohnať, my to vždy dávame začiatkom leta. Nemôžeme zohnať fekálny odvoz. Ja vám pošlem mne dole do dosky išli, ale nás si musíte zaplatiť. Ale je dôchodca, ktorý zoberie 300 €, môže dať 125 € za odvoz. Ja to nevidím. Vy boli v rodine a na týchto družstvách platilo sa okolo 30 €, to sa dalo. Ale